Perida SRO zo Žiliny prináša do interiérov jedinečný dotyk prírody prostredníctvom ručne vyrábaných machových obrazov, stien a dekorácií, ktoré kombinujú ekologické materiály s moderným dizajnom. Originálne machové steny sú nielen estetickým prvkom, ale aj prírodným čističom vzduchu, ktorý vytvára príjemnú a zdravú atmosféru v domácnostiach, kanceláriách či verejných priestoroch. Každý produkt je vytvorený zo stabilizovaných machov a rastlín, ktoré nevyžadujú žiadnu údržbu, sú antialergické a zachovávajú si prirodzený vzhľad po dlhý čas. Spoločnosť sa venuje tvorbe originálnych bonsaí a japandy obrazov a stien, ktoré spájajú severskú jednoduchosť s japonskou harmóniou. Perida vytvára aj zelené ostrovy pre súkromné aj firemné interiéry. Všetko s možnosťou výroby na zakázku, čím zabezpečuje jedinečné riešenia pre každý priestor. S Peridou si môžete vytvoriť svoj vlastný machový obraz, naučiť sa o prírode viac a načerpať inšpiráciu.